Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes som si pre vás pripravila videonávod na háčkovaný vrab Alexis. Ide o prvý kúsok z rady Alexis, čo vám chcem postupne predstaviť. Začíname vrabom, ktorý je vhodný aj pre začiatočníkov. Budete potrebovať vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko, dlhý stĺpik a dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Všetky základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Opakujú sa dve časti vzoru po 5 riadkov. Dĺžku aj šírku vrabu si môžete prispôsobiť. Ja som použila 100% luxusnú mercerizovanú bavlnu z rady Mystic od Le Crochet Monique a na túto veľkosť som spotrebovala približne 350 gramov, čo je 933 metrov, čiže viac ako jedno klpko. Vrab Alexis narastol do nádherných rozmerov 67 x 185 cm. Samozrejme si ho môžete uháčkovať z akejkoľvek priadze, avšak mercerizovaná bavlna mu dodá jemnosť, ale aj váhu. Preto je vrab krásne vzdušný. Je úžasný nielen k letným šatám či rifliam, ale aj do každého počasia. Ale dosť bolo úvodných slov, poďme si ho spoločne uháčkovať. Začneme si háčkovať takéto oblúčiky a pre túto veľkosť budeme potrebovať 69 oblúčikov. Takže zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. Teraz urobíme dlhý stĺpik do prvého reťazkového očka. Čiže vytvorili sme si taký ten oblúčik alebo krúžok. Znovu 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik do prvého reťazkového očka. Už mám druhý oblúčik a znovu 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik do prvého reťazkového očka. Čiže takto pokračujeme ďalej, robíme si oblúčiky. Pre túto veľkosť potrebujeme 69 oblúčikov. Ak by ste chceli väčší ten vrab alebo menší vrab, oblúčiky uberte alebo pridajte, ale musí byť nepárny počet, aby vám potom vyšiel vlastne ten ozdobný kraj. Takže pokračujeme ďalej. Robíme oblúčiky. Ja mám 1, 2, 3, 4, 5, čiže nepárny počet. Ideme na prvý riadok. Na tento prvý riadok. 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. Hneď do tohto prvého oblúčika urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Jedno reťazkové očko. Do ďalšieho oblúčika 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. A jedno reťazkové očko. A takto pokračujeme ďalej. Do každého toho oblúčika urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. A jedno reťazkové očko. A znovu. 1, 2, 3. A reťazkové očko. A pokračujeme, až prídeme na koniec. Aj do posledného toho oblúčika 3 dlhé stĺpiky. Pozor, tu už reťazkové očko nedávame, ale urobíme ešte jeden dlhý stĺpik do posledného očka alebo do toho prvého reťazkového očka. To znamená, ako sme začínali, tak musíme končiť. Na začiatku sme mali 3 reťazkové očka, ktoré nám budú slúžiť ako prvý dlhý stĺpik a takisto končíme dlhým stĺpikom. Do každého oblúčika sme dávali po 3 dlhé stĺpiky a medzi nimi sme mali jedno reťazkové očko. Na začiatku ani na konci to reťazkové očko nedávame, čiže máme prvý riadok hotový. Ideme na druhý riadok. 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik, otočím. Hneď do toho prvého očka urobíme dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko. 3 dlhé stĺpiky z predošlého riadku preskočím, do reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky. 1, 2,
3 a jedno reťazkové očko. A znovu 3 dlhé stĺpiky z predošlého riadku preskočím do reťazkového priestoru, 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3 a jedno reťazkové očko. A takto pokračujeme ďalej, čiže robíme do reťazkových priestorov 3 dlhé stĺpiky a jedno reťazkové očko. 2, 3 a jedno reťazkové očko. Raz, 2, 3 a jedno reťazkové očko. Prišli sme na koniec. Pozor, tu máme tie 3 dlhé stĺpiky, preskočím a tu na vrch tretieho reťazkového očka urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Čiže znovu, tak ako sme začali, na začiatku sme mali 2 dlhé stĺpiky, tak musíme končiť, na konci máme tiež 2 dlhé stĺpiky. Čiže druhý riadok máme hotový. Ideme na tretí riadok. 3 reťazkové očka, raz, 2, 3, budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik, otočím. Ideme vlastne zopakovať tento prvý riadok, čiže do reťazkového priestoru budeme robiť 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3 a jedno reťazkové očko. A znovu do ďalšieho reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3 a jedno reťazkové očko. A takto pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Raz, 2, 3 a reťazkové očko. Raz, 2, 3, reťazkové očko, aj do posledného reťazkového priestoru. Raz, 2, 3. Pozor, tu znovu nedávame reťazkové očko, ale ešte toto očko preskočíme a na vrch tretieho reťazkového očka pôjde dlhý stĺpik. Čiže tretí riadok máme hotový, začíname rovnako, ako aj končíme. Ideme na štvrtý riadok. Štvrtý riadok budeme vlastne opakovať druhý riadok, to znamená na začiatku 3 reťazkové očka, ktoré nám budú slúžiť ako prvý dlhý stĺpik, do toho istého očka, prvého dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko a robíme do reťazkových priestorov 3 dlhé stĺpiky. A reťazkové očko. A znovu 3 dlhé stĺpiky do reťazkového priestoru. A reťazkové očko. A pokračujeme. Raz, 2, 3. Reťazkové očko. Raz, 2, 3, reťazkové očko a znovu 3 dlhé stĺpiky preskočíme a na vrch tretieho reťazkového očka pôjdu ešte 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Takže máme už aj štvrtý riadok hotový. A ideme na 5. riadok. 5. riadok budeme vlastne opakovať buď teda prvý alebo tretí riadok. Na začiatku 3 reťazkové očka, nahrádzajú prvý dlhý stĺpik, otočím a ideme hneď do reťazkového priestoru. 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko a znovu do ďalšieho reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko, 3 dlhé stĺpiky, do reťazkového priestoru, reťazkové očko a pokračujeme, až prídeme na koniec. Tri reťazkové očko. Raz, 2, 3.
Pozor, tiež nedávame reťazkové očko, ale robíme, teda toto očko preskočíme a na vrch tretieho reťazkového očka ide dlhý stĺpik. Takže máme 5 riadkov hotových, to je vlastne 1, 2, 3, 4, 5, to je táto prvá časť. Čiže 5 riadkov. Ideme na 6. riadok, ideme si robiť teraz túto druhú časť, tá sa skladá tiež z 5 riadkov. Takže na začiatku 3 reťazkové očka slúžia ako prvý dlhý stĺpik, otočím. A budeme robiť do každého očka a do každého reťazkového priestoru dlhý stĺpik. Pozor, tieto 3 reťazkové očka vlastne by patrili k tomuto. Takže ideme dlhý stĺpik do ďalšieho očka. A prejdeme si celý riadok dlhými stĺpikmi. Robíme teda dlhé stĺpiky do každého očka a do každého reťazkového priestoru. Takže celý riadok si prejdeme dlhými stĺpikmi. Tu, kde robíme tieto dlhé stĺpiky, to bude naša lícová strana. No a pozor, prišli sme na koniec, nezabudnúť potom ešte aj vlastne dlhý stĺpik na vrch tretieho reťazkového očka. Takže máme 6. riadok hotový. Toto je lícová strana. Ideme na riadok 7. Na začiatku 4 reťazkové očka, 1, 2, 3, 4. Budú nám nahrádzať prvý 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Otočím. Do ďalšieho očka urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Ten 2-krát nahodený dlhý stĺpik môžete robiť 2 spôsobmi. A to tak, že 2-krát nahodím, vložím háčik do ďalšieho očka, prevlečiem. Na háčiku mám 4 očka. Zoberiem priadzu, idem cez 2 očka. Zoberiem priadzu, prejdem cez 2 očka. A zoberiem priadzu, prejdem cez 2 očka. Čiže môžete ho urobiť takto. Ak sa bojíte, že sa vám toto tu bude príliš naťahovať, môžete kľudne urobiť ten 2-krát nahodený dlhý stĺpik týmto spôsobom. Nahodíte len raz a idete do ďalšieho očka, prevlečiete. Teraz pozor. Spravíte len jedno reťazkové očko, čiže prevlečiete len cez jedno očko. Máte stále 3 očka na háčiku, ideme cez 2 očka a ideme ešte raz cez 2 očka. Čiže aký spôsob zvolíte je na vás. Ja si robím normálny 2-krát nahodený dlhý stĺpik kvôli tomu, aby to bolo také voľnejšie, aby to nebolo také ubité dokopy. Čiže kľudne môžete použiť jeden alebo druhý spôsob na robenie 2-krát nahodeného dlhého stĺpika. Čiže mám 2-krát nahodený dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, očko preskočíme a do ďalšieho očka, čiže očko preskočím, do ďalšieho očka 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Cez 2, cez 2, cez 2 očka. Jedno reťazkové očko. A znovu očko preskočím, do ďalšieho očka 2-krát nahodený dlhý stĺpik. A takto si prejdeme celý riadok. Jedno reťazkové očko. Očko preskočím, do ďalšieho očka 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Takže len pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Reťazkové očko, očko preskočím, do ďalšieho očka 2-krát nahodený dlhý stĺpik, reťazkové očko preskočím, 2-krát nahodený dlhý stĺpik, reťazkové očko preskočím, do ďalšieho 2-krát nahodený dlhý stĺpik, reťazkové očko, očko preskočím, do ďalšieho 2-krát nahodený dlhý stĺpik a prišli sme na koniec, pozor, tu hneď do posledného očka, znovu nejdem reťazkové očko, ale do posledného očka alebo na vrch tretieho reťazkového očka urobíme ešte 2-krát nahodený dlhý stĺpik.
Tiež ako začíname, tak končíme. Na začiatku máme 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, takisto na konci máme 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, kvôli tomu, aby ten kraj bol trošičku taký pevnejší. Takže máme riadok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hotový. Ideme na 8 riadok, 3 reťazkové očká, slúžia ako prvý dlhý stĺpik, otočím a znovu budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého očka a do každého reťazkového priestoru. Takže len robíme dlhé stĺpiky. Nepomýliť sa, nezabudnúť do toho reťazkového priestoru ten dlhý stĺpik, aby ste nemuseli párať, aby vám to vyšlo. Sem tam si treba prepočítať, či máte rovnako, lebo potom sa vám stane, že to nemáte a budete si to musieť vypárať a nie je nič lepšie ako páranie, že? Takže len pokračujem po jednom dlhom stĺpiku do každého očka a do každého reťazkového priestoru. No a prišli sme na koniec. Takže 2-krát nahodený dlhý stĺpik tu máme, takže ide dlhý stĺpik a pozor ešte aj na vrch toho 4. reťazkového očka dlhý stĺpik. Takže máme 8 riadok, 5, 6, 7, 8 riadok hotový. Znovu toto je licová strana z tej strany, kde robíme dlhé stĺpiky. Takže ideme na riadok 9 a 9. riadok vlastne budeme opakovať tento 7. riadok. Na začiatku 4 reťazkové očka, 1, 2, 3, 4, otočíme do ďalšieho očka, 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Cez 2, cez 2, cez 2 a ideme reťazkové očko, očko preskočím, do ďalšieho očka, 2-krát nahodený dlhý stĺpik, reťazkové očko a znovu očko preskočím, do ďalšieho 2-krát nahodený dlhý stĺpik, reťazkové očko a pokračujeme. No a prišli sme na koniec. 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Pozor, tu tiež ešte do posledného očka 2-krát nahodený dlhý stĺpik, čiže na vrch 3. reťazkového očka. Znovu máme na začiatku 2-2-krát nahodené dlhé stĺpiky a takisto na začiatku, na konci a aj na začiatku 2-2-krát nahodené dlhé stĺpiky. Čiže to je riadok 9, ideme na riadok 10 a 10. riadok budeme opakovať 8. riadok. Čiže 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik, otočím a robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka a do každého reťazkového priestoru. Vzor vôbec nie je zložitý, vhodný aj pre začiatočníkov. A celkom pekne to pribúda. Dobre sa to robí. Reťazkový priestor, do ďalšieho očka dlhý stĺpik a ešte aj na vrch 4. reťazkového očka pôjde dlhý stĺpik. Takže máme 10. riadok hotový, čiže máme už aj tú druhú časť hotovú. Čiže takto nám to vyzerá, čiže máme túto
prvú časť hotovú 5 riadkov, máme túto druhú časť hotovú 5 riadkov a ďalej vlastne sa bude len opakovať táto prvá a druhá časť stále len dokola. Takže poďme si ukázať, ako vlastne pôjdeme na tento ďalší riadok, 11. Aby vám pekne vychádzali očka. Takže na začiatku 3 reťazkové očka nahradzajú prvý dlhý stĺpik, otočím. Toto je vlastne ten prvý dlhý stĺpik. Ďalšie očko preskočíme a do ďalšieho očka 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Jedno reťazkové očko. 3 očka preskočíme, do ďalšieho očka 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Reťazkové očko. A znovu 3 očka preskočíme, do ďalšieho očka 3 dlhé stĺpiky. A takto pokračujeme celý riadok. 3 dlhé stĺpiky, reťazkové očko. 3 očka preskočím, do ďalšieho 3 dlhé stĺpiky. Reťazkové očko. 3 očka preskočíme, do ďalšieho očka 3 dlhé stĺpiky. 2, 3. Pozor, tu tiež teda to reťazkové očko nedávame. Očko preskočíme a do posledného očka, teda na vrch tretieho reťazkového očka pôjde dlhý stĺpik. To znamená, ako sme začali, dlhý stĺpik, očko sme preskočili, tak končíme preskočené očko. Zase to mám opačne, tu sme začínali, tu sme končili. Čiže máme aj na jednej, aj na druhej strane rovnako. Dlhý stĺpik, reťazkové očko a potom idú vlastne tie 3 dlhé stĺpiky, reťazkové očko. Medzi tým vynechávame 3 očka. Čiže to je riadok 11 a ďalej. Riadok 12, opakujeme riadok 2, 13 opakujeme riadok 3, 14 riadok 4 a tak ďalej. Čiže zase spravíme 5 riadkov tejto prvej časti a potom znovu 5 riadkov tejto druhej časti. A ja vám to ukážem, ako to nevyšlo. Čiže som mala 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 riadkov. To znamená, záleží podľa toho, koľko máte priadze alebo aký chcete vlastne široký ten vrab. Môžete urobiť tak, že budete končiť riadkom vlastne z tej prvej časti 5. riadkom, alebo budete končiť prvým alebo 3. riadkom. Záleží podľa toho, koľko budete mať priadze. Čiže môžete si uháčkovať len jeden riadok a urobiť ozdobný kraj. Môžete si uháčkovať 3 riadky a urobiť ozdobný kraj, alebo si urobíte celú tú časť, čiže 5 riadkov a urobíte ozdobný kraj. Takže poďme si ukázať ten ozdobný kraj. Ja som ho teda robila na vrch po tej prvej časti, keď som urobila celých 5 riadkov. 1, 2, 3, 4, 5. Takto nám to vyzerá. Takže poďme si to ukázať. Ja vám to ukážem tu po tomto prvom riadku hneď, aby ste videli, že aj tam sa to dá. Lebo vlastne ten 1., 3. a 5. riadok je rovnaký. Ideme si robiť prvý riadok, ozdobný kraj. Jedno reťazkové očko, slúži len na otočenie, otočím. Krátky stĺpik hneď do prvého očka. 2 reťazkové očka. Tieto 3 dlhé stĺpiky preskočíme, do ďalšieho reťazkového očka krátky stĺpik. Teraz pozor, tu máme tie 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Do toho prostredného, čiže toto očko preskočíme, do ďalšieho očka urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. A krátky stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru. 2 reťazkové očka a krátky stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru. A znovu do toho prostredného z týchto troch, čiže toto očko preskočím, do ďalšieho urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3,
3, 4, 5 a krátky stĺpik do reťazkového priestoru a pokračujeme vlastne. Tu máme krátky stĺpik, tu sme a túto časť, čiže zase 2 reťazkové očka, krátky stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru a zase urobíme oblúčik. Čiže pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec a na konci nám vyjdú znovu 2 reťazkové očka, tieto 3 očka preskočíme a do posledného očka, čiže na vrch tretieho reťazkového očka pôjde krátky stĺpik. Čiže takisto aj v tomto prvom riadku vám to vyjde ten ozdobný kraj rovnako. A ideme ešte na posledný riadok. Na začiatku jedno reťazkové očko slúži len na otočenie a do reťazkového priestoru krátky stĺpik. Teraz tento krátky stĺpik preskočíme a ideme do týchto 5 dlhých stĺpikov háčkovať. Do prvého urobíme dlhý stĺpik a pikotku z 3 reťazkových očiek. 1, 2, 3 a spojíme pevným očkom na vrch a bok toho dlhého stĺpika. Len prevlečiem. A dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže v tom dlhom stĺpiku z predošlého riadku máme dlhý stĺpik, pikotka, dlhý stĺpik. A takisto urobíme aj do ďalšieho očka. Dlhý stĺpik, pikotka, spojím na vrch a bok a dlhý stĺpik do toho istého očka. A znovu do ďalšieho očka. Dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, pikotka a dlhý stĺpik do toho istého očka. A ďalšie očko. Dlhý stĺpik, pikotka a dlhý stĺpik. Čiže mám 1, 2, 3, 4 pikotky, ešte máme jeden dlhý stĺpik, tak ešte posledný krát dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, pikotka jak sa nám tu zamračilo, bude dobrá búrka. A tam máme pikotku a ešte teda dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže takto máme ten oblúčik. Máme 1, 2, 3, 4, 5 pikotiek. No a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. A znovu máme ďalší oblúčik. Takže robíme dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. Pikotku z 3 reťazkových očiek spájame na vrch a bok dlhého stĺpika a dlhý stĺpik do toho istého očka. A ideme ďalej. Dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, pikotka, čiže prejdeme si oblúčik, dlhý stĺpik do toho istého očka. Dlhý stĺpik do ďalšieho očka, pikotka, dlhý stĺpik do toho istého očka a znovu dlhý stĺpik, pikotka, dlhý stĺpik do toho istého očka. Máme 1, 2, 3, 4 a ešte do posledného dlhý stĺpik, pikotka a dlhý stĺpik do toho istého očka. No a prišli sme na koniec, krátky stĺpik do posledného reťazkového priestoru a ešte pevné očko do krátkeho stĺpika, čiže do toho posledného očka. Čiže mám už aj ozdobný kraj. Toto je opačná strana, toto je lícová strana. Následne ukončíme, kde som ušla, ukončíme, zašijeme konce, jeden koniec, druhý koniec a zafixujeme tvar. Je to 100% bavlna. Krásne to stačí len vytiahnuť. Môžete použiť mokrú fixáciu alebo fixáciu pomocou páry. Ja som to len natiahla. Nastriekala som to len takým jak avivážou. Môžete si zarobiť aviváž s vodou. A nechala som to vysušiť. Čiže vrab mám hotový. Takto mi vyzerá vlastne ten posledný riadok, ozdobný kraj. Takže hotovo.
Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania a Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku, Instagrame a aj na Vero. A nezabudnite sa mi pochváliť svojimi kúskami prostredníctvom sociálnych sietí. Už teraz sa teším. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!